celé vaše meno a funkciu? Som Jan Kmotorka, som predseda Alpín klubu horolezeckého Prievidzi. Pán Kmotorka, keby ste mi popísali, tu na tejto skali je to dôležité lezecké miesto, pravda? Odkedy tu leziete? Lezieme tu organizovanie od roku 1972. Aké súťaže sa tu konajú? Konali sa tu prvé majstrovstvá ako Slovenska v lezení a v podstate to využívame ako na výcvik začiatočníkov aj na výkonnostné lezenie ako tak. Je to veľmi zaujímavá oblasť. Asi by som povedal, čo sa týka kvality tej andezitovej skaly, tak ako asi na Slovensku najlepšia. Keby sme ešte popísali, aká klientela, alebo vlastne akí turisti a športovci sem chodívajú? Chodia tu klientela, turisti, horolezci tu chodia takmer, dá sa povedať, už pomaly z celej Európy, lebo navštevujú Maďari, Poliaci, z Českej republiky, z Anglicka aj z Ameriky tu už dokonca boli, tak je to veľmi populárna oblasť. Ako ste reagovali na to, že by tu mal investor ťažiť andezit? Určite vás to prekvapilo smutným spôsobom. No tak to nás aj pobúrilo troška, pretože je to veľmi ojedinelá oblasť na Slovensku, pekná a bola by to veľká škoda, keby sa to zničilo. A teda vaša spoločnosť alebo váš klub v spoločnosti s inými klubami spisujú už aj petíciu, pravda? Koľko má signatárov? Tak máme tu momentálne dva horolezecké kluby, aj Baník, HK Baník, tak aj oni sa o to ako začali zaujímať a teda podpisovú akciu sme spravili aj oni, tak 1200. Krátka, robíme čo sa dá, no. Dali sme to na stránky webové a ozývajú sa aj z Čiech, z Moravy, petície sú proti tomu, tak pohľas to má akože taký pozitívny, veľký, no. Nechceme sa toho vzdať. Výborne, ďakujem pekne za výpoveď. Teraz je niekoho druhého. Je ešte niekde na Slovensku toľko lezeckých ciest? Čo sa týka počtu ciest, áno, ale Hradok je ojedinelý svojou výškou a horninou andezit. Že, no, jedine tá výška robí jedinečnú túto oblasť. Dajú sa tu jesť viac výškové cesty. A týchto 70 ciest, keby sme popísali, teda, kadiaľ všade môžu celé pohybovať? Všade po celej stene. Kúty, špáry, platne. Aká by to bola prvá situácia, keby vlastne toto lezisko zanikne? Čo by ste museli? Kde by ste museli cestovať? Tak strata by to bola obrovská, nielen pre lezeckú verejnosť, ale aj pre turistov, milovníkov prírody, občanov z miest a obcí Slovenskej republiky a tak cestovať by sme museli za takouto oblasťou, už by sme necestovali, lebo nikde inde na Slovensku ani v blízkom zahraničí nie je. Nie je takáto oblasť. Teda keby sme tam ešte mohli popísať, čo sa nachádza na jej vrchole. Na vrchole tam je ešte archeologické nálezisko lužickej kultúry staré 3000 rokov pred našim letopočtom. A pekný výhľad samozrejme. A keby sme ešte mohli povedať aj počty ľudí, ktorí sem chodia, či už si zaliezť alebo na turistiku, dá sa to vyčísliť? No, tak to bude lesci určite v nejakých tisícoch a s turistami so všetkým. To bude veľký počet. A ešte aj vás sa preto len spýtam, za akým účelom podpisujete petíciu vy? Tak aby sa to nám nejde len o zachovanie lezeckej oblasti, ale celkovo o ochranu biotopu, chránenej krajinnej oblasti po Nitrie a zachovanie celkového vzhľadu tú krajinu, aký je. Výborne, ďakujem pekne za výpoveď. Dobre, potom to na letisku budeme mať nejakú snímku? To bude fotografiu, ona je veľko aj na internete. A však keby nám